Dobre, takže asi budeme pokračovať našou kapitolou číslo 4 a znova myslím si, že veľmi zaujímavými témami zmarené investície, manka a škody, niečo sme si už o nich povedali, tvorba a rozpustenie rezerv, dlhodobé, krátkodobé, tam budeme mať jednu takú celku zaujímavú diskusnú tému a daňová licencia. K tým predchádzajúcim témam máme nejaké otázočky, máme niečo, čo by sme sa chceli cez prestávku spýtať, že sme niečo riešili. Takže keď nie, môžeme pokračovať. Takže zmarené investície, povedzme si, že riešime situáciu do 31.12.2014, lebo práve zmarené investície ako jedna z tém bola zmenená k 1.1.2015. Takže bavíme sa ešte podľa starej úpravy zákona. Takže zmarené investície možno definovať ako prevádzkovú škodu, ktorá ovplyvňuje výsledok hospodárenia z hospodárskej činnosti. Zmarené investície rovnako ako manka, schodky a z rôznych dôvodov vzniknuté škody v podmienkach účtovných jednotiek sa považujú z účtovného hľadiska za mimoriadny úbytok majetku, ktorý vzniká ako neželaný jav v rámci výkonu hospodárskej činnosti. Povedzme si, že taká ekonomická teória ohľadom mank až zmarených investícií. Zmarená investícia tak ako vznik manka a škody znamená pre účtovnú jednotku majetkovú újmu, respektíve škodovú udalosť. Možno tu by sa žiadalo škodovú udalosť dať do úvodzoviek. Zo znenia opatrenia ministerstva financií možno odvodiť, že zmarenými investíciami treba rozumieť rozhodnutie o zrušení prác na príprave alebo rozostávaní obstarávania dlhodobého hmotného majetku alebo dlhodobého nehmotného majetku. To znamená, zmarená investícia môže vzniknúť iba na týchto dvoch položkách. Žiadne zásoby, žiadne pohľadávky, žiadne zmarené investície zo záväzkov alebo niečo v tomto zmysle neexistuje. Zmarené investície môžu vzniknúť iba zo zrušenia prác na príprave alebo rozostávaní obstarávania dlhodobého hmotného majetku a dlhodobého nehmotného majetku. Už ten výraz obstarávania nám hovorí, že vlastne budeme sa zaoberať účtami 0,42 pri tých investíciách alebo 43 pri tom hmotnom alebo nehmotnom majetku. To znamená, že budeme sa baviť o tomto účte, kam vlastne tie investície sme do momentu zmeny statusu tejto investície z investičnej na zmarenú na tomto účte naakumulovali. Keď budeme pokračovať, tak si musíme povedať základný rozdiel medzi zmarenou investíciou a mankami a škodami. Pri posudzovaní našej investície ako zmarenej investície vždycky musíme brať do úvahy vonkajší vplyv, tzv. Objektívne príčiny. Poviem príklad. Ja som v roku 2013 podpísal zmluvu o dodávkach superkombajnov z Ukrajiny, kde som sa zaviazal, že keďže budem ako, nazvime to, výhradný importér, povinný tieto kombajny aj skladovať, tak musím postaviť sklad. Ten sklad, keďže sa jedná o kombajny z Ukrajiny, musí byť dvojnásobne väčší alebo väčší ako klasický sklad, takže ma to stojí nejaké nemalé finančné prostriedky. Zrazu sa na Ukrajine stane to, čo sa tam je. To znamená, môj dodávateľ sídlil v Donbase, celú fabriku má rozbombardovanú a z našej zmluvy ale určite nič nebude. Vtedy ten sklad, ktorý ešte nie je celý dostávaný a skolaudovaný, môžem alebo nemôžem zobrať ako zmarenú investíciu. Bavili sme sa tu o nejakej objektívnosti, takže ja som predsa do tých udalostí, ktoré sú na tej Ukrajine, vôbec nemohol zasiahnuť, takže pre mňa sú to objektívne príčiny zastavenia tejto investície, takže môžem veselo z pohľadu môjho účtovníctva prehlásiť, že sa jedná o zmarenú investíciu a nie o škodu. Ja mám dostatok finančných prostriedkov, mám dostatok robotníkov, mám miesto, kde by som to dokončil, ale v podstate nemôžem to dokončiť, lebo tá investícia pre mňa nemá význam a zmysel,
lebo ja žiadne kombajny už nedostanem, lebo ten dodávateľ ekonomicky neexistuje a nikdy mi žiadne kombajny už dodávať nebude. Toto je princíp zmarenej investície. Keby som sa rozhodol ja zo svojej vlastnej voľby a vôle, že s ním nechcem tú zmluvu dodržať a zruším výstavbu toho skladu, dôjdu mi peniaze, nedostanem ani žiadny prevádzkový úver, takže nemôžem ten sklad dokončiť, alebo mi príde kontrola a povie, že ten pozemok, na ktorom staviam, nie je stavebný, vtedy to bude čo? Vtedy to bude škoda. Lebo ja som rozhodoval, to znamená, ja ako subjekt som urobil subjektívne rozhodnutie o tom, že ten sklad nedostaviam, nebudem ho využívať na svoje podnikateľské účely, takže pôjde o škodu, nie o zmarenú investíciu a preto podľa toho budem aj patrične účtovať. To znamená, ak sa to bude týkať účtu 549 manka a škody, účtujem o mojom subjektívnom rozhodnutí. Ak sa jedná o objektívne príčiny prerušenia prác, tak budeme účtovať na účet 548 ostatné náklady na hospodársku činnosť. To je základný rozdiel medzi mankami a škodami a zmarenou investíciou. My si k tomu povieme ešte nejaké príkladíky a pár takých pikošiek. Takže pri inventarizácii nedokončených investícií spoločnosť zistila, že stavebný projekt v sume 3000 eur na rozšírenie skladov sa nedá použiť, lebo od výstavby skladov bolo upustené. Potenciálny nájomca zrušil zmluvu o budúcej zmluve z dôvodov zmien na relevantnom trhu. Ide o tzv. Zmarenú investíciu, ktorá sa odúčtuje do nákladov 548/042. Bavili sme sa o tom, že budeme sa baviť o 042, 043. Túto položku spoločnosť vyhodnotila ako daňový náklad, lebo ide o objektívny vplyv meniacich sa trhových podmienok. Podnik musí byť, toto je citácia z jedného judikátu, podnik musí byť aktívny, nie všetky jeho projekty sú v konečnom dôsledku úspešné. To si treba zapamätať pri najbližších daňových kontrolách, aby ste to použili. To znamená, že za škodu sa považuje len fyzické znehodnotenie, to znamená podľa definície zákona o daní z príjmov neodstrániteľné poškodenie alebo zničenie nehmotného alebo hmotného majetku. Keďže v tomto prípade išlo o naozaj objektívne príčiny toho rozhodnutia, tak to budeme účtovať ako náklad 548 a moja otázka je, čo s DPH-čkou? Vrátiť? Má niekto iný názor? Pýtam sa na názor. Treba to skrátiť. To, čo ste povedali, treba skrátiť. Objektívnu DPH-čku nevracať a subjektívnu vracať? No, takže tu je názor, že vrátiť. Tuto, čo mám? Vy nevrátite. Ja som to pochopil. No, tak ako tu bolo povedané, z objektívnych príčin, keďže to budem účtovať na 548, takže by som tú DPH-čku nevracal, lebo je tamto v úvodzovkách vyvinenie sa, ale keby to bolo subjektívne rozhodnutie, tak tú DPH-čku by som vracal. Možno ešte by som čakal na to, že ten sklad dostaviam a urobím tam archív, alebo to budem využívať na svoje vlastné účely, ale budú tam nejaké ďalšie dva príkladíky, ktoré si povieme, že čo treba domyslieť až do záveru, aby to naozaj mohlo byť definované ako zmarená investícia. Takže poďme na to. Ďalší príklad, aby sme si povedali možno troška obraznejšie o tých zmarených investíciách. Stavala sa nehnuteľnosť, všetky výdavky išli na účet obstarania, ktoré súviseli s obstaraním. Už bolo takmer všetko dokončené, našiel sa nájomca, ktorý si prevzal objekt a nechcel dlažbu, ktorá bola položená, nechcel sadrokartóny a chcel nejaké úpravy. To znamená, muselo sa prerábať odznova. Pôvodné výdavky sa nechali v obstarávacej cene aj spolu s novým položením mramorovej dlažby, nových podladov a tak ďalej. Nepostupovalo sa správne. Mala sa vyhodiť z obstarávacej ceny budovy veci, ktoré sa prerábali a vyhadzovali a malo sa to zaúčtovať do nákladov ako zmerená investícia. Súhlasíte s týmto tvrdením? No, sú tu dve, musíme si povedať samozrejme daňové aspekty. Keď to necháme v obstarávacej cene,
až taký zlý zákon zase nemáme. Takže budeme to odpisovať, skrátim to. Keď to posúdime ako zmarenú investíciu, dáme to okamžite do nákladov. Samozrejme, na to je správca a kontrolór citlivý. Takže tuto sme si povedali, že sa veci vyhodili z obstarávacej ceny a malo sa to zaúčtovať do nákladov ako zmarená investícia. Čo vy na to? Súhlasíte s tým? No nemôžem len ja stále rozprávať. Čo myslíte? Ako by ste to zaúčtovali? Ako by ste sa k tomu postavili vy? Čo to má príznak? Tie demolačné práce a tie ďalšie práce? Jasné, samozrejme. Bol nejaký mramor, alebo povedzme zjednodušene, bol tam koberec a on tam chcel mramor. A bola tam jednoduché podhľady, sadrokartóny, on tam chcel nejaké, ja neviem, s čím, s klimatizáciou alebo s niečím. Takže sme vlastne najprv museli všetko to znehodnotiť čiastočne a potom nejakým spôsobom dať to tam naspäť, aby sme vyhoveli tomu nájomcovi, aby sme mu mohli tie priestory vôbec prenajať. Takže by sa dali... Takže tu je taký názor, že do obstarávacej ceny. Je to zlepšenie, technické zhodnotenie toho. Technické zhodnotenie môže byť až po homologácii. Kým to nebolo skolaudované, tak to nemôže byť technické zhodnotenie. Ale principiálne sme sa chceli dostať k nejakému posúdeniu, jasné, rozumiem. Takže tuto máme, že obstarávačka, tuto čo? Nechať to v tej obstarávacej? Nikto sa neprikloní na tie zmarené investície? Nikoho nenalovím? No, tak bolo to správne, no. Takže bolo to v tej obstarávačke. Toto zmarená investícia nebola. Takže by sme to nechali v tej obstarávacej cene. A ešte raz? Kto by chcel mať problém s daňovým úradom? Ale nepochvália vás za to. To si povedzme hneď otvorene. Dobre. Tu máme ďalší príklad v rámci zmarených investícií. To sú projekty vo forme variantných riešení a zmarená investícia. Vieme o tom, že projekty alebo variantné riešenia, ak máme, tak vlastne ich ocenenie vstupuje do obstarávacej ceny toho variantného riešenia, ktoré sme si nakoniec vybrali a je realizovateľné alebo realizované. Takže tam to hovoria postupy účtovania, tam to nie je problém. A povedzme si teraz tieto variantné riešenia z pohľadu zmarených investícií. Účtovná jednotka si na prestavbu budovy dala vypracovať viacero projektov, z ktorých použila iba jeden. Čo s ostatnými projektami? Ide o zmerenú investíciu? No tak o zmerenú investíciu nejde, lebo máme to popísané jednoznačne v zákone, čo s tým máme robiť. Všetky projekty vrátane variantných riešení sa zaúčtujú na účet 042. Z uvedeného vyplýva, že ostatné projekty sa nebudú účtovať ako zmeraná investícia, ale budú tvoriť súčasť obstarávacej ceny nehnuteľnosti, ku ktorej sa ten konečný projekt stýkal. Ako zmarená investícia by sa účtovali všetky projekty v prípade, že by došlo k zrušeniu prípravu aj investície ako celku. S týmto sa asi zhodneme a toto má troška to zase, možno by som tu mal nejakým spôsobom doplniť z objektívnych príčin. Lebo zase nemôžem sa ja rozhodnúť, že sa mi nejaký projekt nepáči, tak preto ho nebudem realizovať, lebo tam sú práve tie kritériá, ako posudzovať tie zmarené investície. Objektívna príčina je nedostatok peňazí alebo neposkytnutie úveru? Toto sú veľmi hraničné príklady, či je to objektívna alebo subjektívna príčina. Je jasné, že ak sa dostanem do finančnej situácie, kedy mi banka zastaví už bežiace financovanie, tak ako kto je na vine? Moji odberatelia, môj marketing, alebo moji odberatelia, alebo ja. Tuto skôr vidím ten problém asi na sebe. To znamená, že moja subjektívna nesúhra niektorých charakteristík proste zapričinila to, že prestanem stavať. Ja som myslel skôr to, že človek má nejakú ideu, začne nejakým spôsobom niečo realizovať a robí určité kroky, stojí ho to peniaze, no ale potom zistí, že vlastne banku, či
nepresvedčí o tom, že takúto investíciu by, dajme to, financovala bez banky, sa to nedalo by spraviť. Čo v takom prípade? Je to podnikateľské riziko, ktoré znáša on ako... A ak ste si všimli, doteraz sme sa nebavili o nejakom časovom teste na posúdenie, či to je zmarená investícia, alebo to je škoda. Zatiaľ to stále visí na 0,42. To, že vy ste začali niečo robiť, povedzme si, že začnete stavať výrobnú halu na výrobu mikročipov, kde ste postavili základy, strechu a oporné múry, klimatizáciu a zrazu nám došli financie. Takýto prípad, áno, povedzme si. Ale bez tej banky sa to nedá dostavať. Máme to všetko na 0,42. Budem to hneď riešiť ako zmarenú investíciu? Predsa tú budovu viem využiť pre svoje vlastné účely, viem ju dostavať a viem ju poprípade prenajať. Pôsobí sa na také know-how, že človek proste... Ako nehmotný majetok, teraz máte na mysli, hej? Že ja neviem, vymyslím niečo a zrazu mi chýba 200 000 na to, aby som tu zaregistroval ten patent po celom svete, aby ma nikto nemohol obísť. Chýba tam ten časový aspekt, že ako, kedy to mám posúdiť ako zmarenú investíciu. Ja neviem, že či by som napríklad toto posudzoval vôbec ako zmarenú investíciu. Ako chýbajú mi, ako ja viem napríklad v tomto mojom príklade, možno, že som si ho tak troška zľahčil, ale predsa ten patent viem používať aj bez tej registrácie. Ale môžu byť iné príklady, že potrebujem peniaze na to vôbec dovyvíjať niečo, alebo vôbec uviesť na trh niečo. Tak ste možno, že mysleli, že mi chýba ten posledný krok k tomu, aby som to dal vôbec na trh. Hej. Neviem, či by som to posudzoval ako zmarenú investíciu. Možno by som to rok, dva nechal na tom obstaraní, snažil sa niečo prefinancovať, ale asi by som sa ťažko nejakým spôsobom obhajoval, že tie kapitalistické banky mi nechcú dať úver. Preto to posúdim ako objektívnu príčinu a zaúčtujem ako zmarenú investíciu. Jasné, je to možno len ukážka toho, že tá hranica je veľmi, veľmi tenká. Hej, tak by sme to mohli nejakým spôsobom zhrnúť. Takže skúsme sa posunúť troška ďalej. Ja som tam mal ešte jeden príklad, neviem, či mi tam vypadol, alebo sme ho preskočili v tom návale radosti. Bol tam jeden príklad, kedy sa dokončia našeho som musel správať. Mám ešte jeden taký príklad, že tiež sa dostával, alebo začal sa stavať sklad a nedostával sa. A keďže ja som chcel nejakým spôsobom ten sklad využívať, tak som tam zriadil nejaký sklad a využíval som to na svoje vlastné účely. Prišla daňová kontrola a prišla na to, že ten sklad poprvé nebol a vôbec skolaudovaný, to znamená, že ja som ho vôbec nemal možnosť používať na čokoľvek, lebo ten sklad nebol skolaudovaný, alebo tá hala. A po druhé, tá hala nebola určená na to, čo som tam ja vykonával. To znamená, že od škody nás neochráni, alebo od posúdenia takýchto investícií ako škody nás neubráni, alebo neobhájí ani to, keď povieme, že sme ten sklad alebo tú investíciu nejakým spôsobom používali pre svoje vlastné účely, ak nemáme doriešené aj tie ostatné legislatívne podmienky. To znamená sklad skolaudovaný, tak aby sa dal vôbec používať a hlavne skolaudovaný na to, na čo sa má ten sklad používať. Takže aj to využívanie potom treba dotiahnuť do konca cez tú kolaudáciu a cez tú kolaudáciu na to správne využitie toho skladu, ale ja som len teraz tak veľmi rýchlosti povedal jeden príklad, ktorý som tiež mal v rámci nejakej prezentácie pripravený, ale neviem, prečo tu nie je, ale tak to nevadí. Manka a škody. Budeme sa v tejto téme sa budeme pohybovať troška hlavne na hranici normy prírodzených úbytkov, čo je nad limit, čo je pod limit a ako riešiť limitné záležitosti. Takže ak sú manka a škody na zásobách určené normy prírodzených úbytkov, nie sú do výšky určených noriem súčasťou tohto účtu. To znamená účtu 549 manka a škody, ale sú súčasťou účtu 501 spotreba materiálu alebo 504 predaný tovar. Súčasťou mank v rámci noriem prírodzených úbytkov sú aj manka a škody, ktoré vznikajú v zásobovacom, výrobnom a odbytovom procese, a to do výšky určených noriem. Všimnite si, že tam nie je napísané malý obchod alebo veľký obchod. Je tam napísané v rámci zásobovacieho, výrobného a odbytového procesu.
Sú to všetko škody, ktoré môžu vzniknúť, ja neviem, poškriabaním, roztrhnutím obalov, znehodnotením dažďom alebo manipuláciou a tak ďalej. Samozrejme, nesmieme to brať takým spôsobom, že vlastne náš limit bude niekde vo výške 50%. To asi moc nikto nezohrá a nezobere do úvahy, skôr povie, treba si zlepšiť interné procesy na to, aby k takýmto škodám nedochádzalo. Takže bavíme sa rádovo naozaj v jednotkách percent. Ak sa bavíme možno o nejakých limitoch, tak sa bavíme v najlepšom prípade o výške 5 až 7% z niečoho. To si potom tiež povieme, čo môže byť v úvodzovkách ten vymeriavací základ na určenie tých mánk a škôd, ale bavíme sa naozaj o 1, 2, 3, 4% záležitostiach. Ak ide o úbytky, prosím? Ak ide o úbytky tovaru obchodných organizácií skladujúcich tovar za účelom jeho predaja, sú za úbytky v rámci noriem mánk a škôd uznané do daňových výdavkov len prepočtami doložené a odôvodnené normatívy úbytkov či strát tovaru. To je to, čo som spomínal, že tu musíme sa vrátiť určitý čas späť v čase a povedať si, v roku 2012 sme mali mánka a škody na tomto tovare také a také veľké. Povedzme si, že to bolo 5% z celkového nášho obratu. Rok predtým sme mali 3,5% a rok predtým 1,5%. Tak zoberiem ten stred, bude to 3,25 a viem, že keď sa ma niekto spýta, ako som prišiel k tomuto číslu, tak poviem, je to jednoduchý matematický vzorec priemeru za posledné 3 roky. Minimálne toto im viem povedať a minimálne toto im viem vydeklarovať, takže len prepočtami doložené a odôvodnené normatívy úbytkov či strát tovaru. Musíme sa potom ešte pozrieť na jednu vec a to, že existujú nejaké slovenské technické normy, ktoré pri určitých druhoch tovarov alebo výrobkov určujú druh znehodnotenia alebo dobu znehodnotenia alebo dobu použiteľnosti. A potom samozrejme sa musíme obrátiť a respektíve akceptovať tieto slovenské technické normy alebo normy iného charakteru, ktoré nám môžu pomôcť, ako určiť tie normy do limitu a nad limit. Takže ak máme nejaký tovar, s ktorým obchodujeme, povedzme si, že máme pšenicu alebo nejaké obilniny, tak tam existuje slovenskou technickou normou norma na to, že dochádza k úbytku rozfúkaním alebo nejakým takýmto spôsobom spracovania, triedenia, preosievania tohto materiálu, dochádza k nejakým prirodzeným úbytkom. Takže viem, že keď nám to hovorí slovenská technická norma, tak sa môžem obrátiť na tú výšku, ktorú mi určuje táto norma a túto si dať celú v podstate ako daňový výdavok. Ak ja dokážem ten proces robiť za lepších podmienok a tie moje úbytky sú nižšie, tak v podstate nič s tým nerobím, nedorovnávam ten limit. Hej. A ak to dokážem robiť horšie, tak v podstate musím si to moje percento rozdeliť na percentno limitné a nadlimitné. Jedno bude daňový výdavok, druhé daňový výdavok nebude. Aby takéto určené normy boli uznané na daňové účely, musí daňovník zabezpečiť primeranú sledovanosť, starostlivosť o tovar, primerané bezpečnostné opatrenia, vhodné skladovanie, vhodná manipulácia. Tuto dokonca by som povedal, že zaškolenie vozíčkárov na ten vozík, na ktorom chodia a podobné to záležitosti, lebo ten správca dane potom môže skúmať aj to, že či tí ľudia, ktorí manipulujú s tým tovarom a dochádza k roztrhnutiu, či majú vôbec nejaké licencie na ovládanie takéhoto manipulačného prístroja a tak ďalej, lebo vlastne všetko toto je v mojej kompetencii, aby som sa aj ja o to postaral a zabezpečil, aby k tej manipulácii dochádzalo len prostriedkami a osobami, ktoré na to majú oprávnenie a vedia to. Prirodzené úbytky je možné uznať za daňový výdavok, ak daňovník má vypracovanú ekonomicky odôvodnenú normu prirodzených úbytkov, pričom takto vypracovaná norma úbytkov by mala byť porovnateľná s normami daňovníkov vykonávajúcich rovnaké alebo porovnateľné činnosti. Je jasné, že ak pôsobíte v nejakom biznise nejakú dobu, poznáte tých svojich spoluputníkov na tom trhu alebo konkurentov, tak proste občas príde na to, že ja som mal teraz úbytok pšenice 10% alebo sa mi proste niečo pokazilo, takže viete si to nejakým spôsobom aj takto zistiť. Nie je to smerodajné, že vy si budete tie svoje normy tvoriť podľa konkurencie a podľa nejakých čísiel niekoho iného.
Vy predsa môžete disponovať inou technológiou, inou logistikou toho tovaru. Možno, že tí vaši zamestnanci sú o mnoho citlivejší k týmto témam a vy môžete dosahovať o mnoho nižšie čísla tých škôd, ktoré má konkurencia a vy si musíte vytvoriť tie svoje vlastné normy. Tu skôr možno ide o to, aby sme sa nedostali k situácii, že my budeme mať percento 25% z niečoho a naša konkurencia možno len tých 5%. Takže skôr na toto bolo myslené v tomto bode. Ak vznikajú vo výrobnom procese straty na objeme, je potrebné vypracovať ekonomicky odôvodnenú normu prirodzených úbytkov, aby tieto mohli byť uznané za daňové výdavky v súlade so zákonom o daní z príjmov. Tu je napríklad, týmto je myslené práve straty charakteru, že otvorím farbu, lebo potrebujem namalovať 4 výrobky a tá farba proste buď mi zoschne celá, alebo sa nám vytvorí nejaká taká tá koža a ja to musím, alebo otvorím riedidlo, lepidlo, proste sa mi to vyparí, je to môj náklad a toto sú vlastne tie, ktoré vznikajú v tom výrobnom procese. Tomu sa neubránime. Tak ako dochádza k prírodným javom a prírodným zákonom, tak toto neovplyvním. Akurát samozrejme musí mať vypracované, ak sa bavíme o nejakých technologických postupoch, kde napríklad tie farby alebo tie jedidlá alebo proste lepidlá dokážem používať, tak už ten technologický postup musí mať v sebe zahrnuté nejaké takéto straty, ktoré zase ja viem preukázať týmto technologickým postupom, pritom keď sa bude niekto pýtať, však tam v rohu sme videli 3 pixle, ktoré boli usušené a vy mi vravíte, že to je vaša spotreba. Takže ten technologický postup taktiež musí rátať aj s takýmito stratami, ktoré sú. Pokiaľ by tento odpad mal nejakú užitkovú hodnotu, mal by daňovník odpad oceniť, túto sumu zaúčtovať v prospech účtu 501, spotreba materiálu a prijať tento odpad na sklad. Následne v prípade predaja odpadu účtovať rovnako ako pri bežnom predaji výrobkov. Kto to takto robí? Že to dávate naspäť na 501. Bavíme sa napríklad o situácii, keď kupujete nejaké table plechu a do toho plechu niečo vystrihujete. Logicky, keď budete mať akýkoľvek dokonalý nástrihový plán, vám vždycky nejaký odpad vznikne. Ten odpad predsa jednoznačne viete dodať do zberných surovín a predať. Toto je presne tá situácia, ktorá hovorí o tomto účtovaní, to znamená, ten odpad by ste mali oceniť nejakou pomerovou cenou v rámci cene tej table, ktorú kupujete celú, zaúčtovať na 501 a potom samozrejme pri jej predaji do zberných surovín riešiť aj predaj takýmto spôsobom. Na 501, lebo mám Bčkové. Jasné, ale ako? Čiže dávam do spotreby. Na sklad, hej. A potom to účtujem ako výnos. Áno, to je jasné. Tam. Áno, presne, tak by sa to malo riešiť, lebo v podstate aj ten odpad je doslova dopísaný vašim majetkom a mnohokrát sa stáva, že sa zabúda napríklad na palety a iný obalový materiál, hlavne ktorý je vratný a ktorý je váš. Ja sa priznám bez mučenia, nepoznám zatiaľ z mojich klientov, nepoznám nikoho, kto by to mal nejakým spôsobom spracované dokonale. Nepoznám takého z mojich klientov a bavíme sa o tom veľmi urputne s mnohými. Robili sme jeden audit, taký procesný u klienta a tam sme zistili, že po jeho obrovskom areáli, ktorý má, sme našli palety, ktoré sa ocenili na 30 000 eur. A on tieto palety nemal nikde zahrnuté a boli jeho. A on ich tieto palety nemal nikdy zahrnuté vo svojom účtovníctve a v súvahe. Dostávame sa zase spätne k tomu, čo sme si už raz povedali na začiatku dnešného dňa. Účtovná závierka verne je pravdivo. 30 000 je už signifikantný rozdiel alebo suma, ktorá nejakým spôsobom hovorí o tom, že ako to účtovníctvo vediem. Takže potom sme tam riešili nejaké paletové konto excelovským sledovaním, aby sme vedeli vlastne, koľko tých paliet vôbec doma máme. Lebo keď sme sa bavili o tom, ten klient vedel o tom, že toto je taký jeho neurologický bod, ale povedal si, tam sú 4, tam je 5, tam je, tak to bude nejakých 2000 eur, to ako nebudeme sa kvôli tomu ako nejak stráchať. No ale keď sme to potom naozaj celé vyčistili a spočítali všetky tie paletové kontá a všetok aj ten odpad, ktorý vznikol v podstate pri jeho výrobe, tak to bolo naozaj 30 000 eur, čo už je suma, ktorá je relevantná.